7. marca 2014. Lietadlo odštartovalo z Kuala Lumpuru smerom do Pekingu, no do cieľa nikdy nedorazilo. 239 ľudí. Žiadne varovanie. Žiadne posledné slová. Len ticho. A svet, ktorý sa pýta, kam zmizlo MH370? Vítajte pri špeciálnom vydaní podcastu, kde sa spoločne ponoríme do jednej z najväčších záhad moderného letectva. Takže, čaute ľudia, vítame vás u novej epizódy našeho Freška z podcastu. Ja som Sebastián. Ja Matej. No a možno sa teraz hneď pýtate, že kde je Matý, čo je s Matým, čo je ako. Tak je taká smutnejšia správa. Matý už nebude ďalej členom nášho podcastu. Dohodli sme sa, že to bude takto lepšie, pretože sám už to nestíhal občas ani časovo, ale hlavne energicky proste. A boli tam aj nejaké nezhody. Dôležité je, že sme z toho celého v podstate vyšli ako kamaráti, tým pádom, že sme kamarátmi aj zostali, ale nebude ďalej členom nášho podcastu. Nemusíte sa ale báť, raz za čas ho tu uvidíte, môže sa tu objaviť, kľudne hoci kedy bude chcieť, hej, Maty, ak to počuješ, tak ťa pozdravujem, hoci keď budeš chcieť, môžeš prísť a natočíme spolu nejakú epizódu. Dneska tu je teda so mnou Matej a pripravili sme si takú špeciálnejšiu tému, keďže dneska je presne 11 rokov od toho, čo sa stratil let MH370. Yes. Je to Matej, kľudne môžeš niečo o tom povedať, nejaké základné informácie, aby ľudia vedeli? jedna asi z najväčších leteckých nehôd, ktorú sa kedy stala. A myslím, že poďme sa tak rozobrať. Let MH370 Malaysia Airlines sa stratil 8. marca 2014, pričom zlietol z letiska Kuala Lumpur o 0:41 miestneho času. Milil do Pekingu, kde mal pristať o 6:30 ráno. Na palube bolo 239 cestujúcich, vrátane 12 členov posádky. Lietadlo bolo Boeing 777-200R. Model bol považovaný za veľmi spoľahlivý s vynikajúcou povesťou. To je asi také to na začiatok. No, hej, takže ako povedal aj Matej, teda je to jedna z najväčších leteckých nešťastí. A ja keď tak poviem na rovinu, je to také, našlo sa vôbec to lietadlo alebo nie? Lietadlo sa nenašlo, doteraz sú není žiadne oficiálne nejaké nálezy, sú to len konšpirácie, našli sa nejaké úlomky, ale nikdy nebolo potvrdené, že to bolo z toho lietadla. OK, tak teda ja by som sa vrhol asi na prvú v podstate bod na našej epizódy, a to je konkrétne kedy a kde sa let MH370 stratil. Poďme teda pekne od začiatku. Všetko sa stalo normálne prvých 40 minút letu. Lietadlo malo komunikovať s riadiacimi stanicami až do momentu, keď 1 hodinu po vzlete stratilo spojenie. Na následnom kontakte s riadiacimi stanicami kapitán Zahari Admah-Sah, prepáčte, že som to keď tak zle prečítal, let pokojne oznámil, že Good Night Malaysian 370 a následne vypol transportér. Transportér je zariadenie, ktoré umožňuje sledovať polohu lietadla. Tento krok sa považuje za kľúčový v moment celej záhade. Po tomto výpadku stratilo lietadlo spojenie s civilnými radarovými systémami. Trvalo to niekoľko minút, kým sa z lietadla úplne vytratil signál. Ale už v tej chvíli začala jeho neviditeľnosť pre riadiacich pracovníkov, ktorí nemohli sledovať ďalší kurz a let. Po tejto strate sa MH370 stalo neviditeľné pre všetky konverčné systémy sledovania a vstúpilo do úplnej neznámosti. Aha, to sa ťa chcem ozaj spýtať, hej, lebo tak poviem na rovinu, ja som nikdy lietadlom nešiel a neviem, či vôbec plánujem, keďže je to jeden z mojich takých väčších strachov. Neviem, čoho sa bojíš, ale okej.
Takže chcem sa spýtať, ako vlastne ten pilot preruší to spojenie? Či musíš do nejakej oblasti vletieť, alebo konkrétne pilot to môže vypnúť? On sa to nemá vypínať. To zariadenie sa nemôže vypínať, hej? Oni ťa celý čas musia sledovať, ale on ho vypol, doteraz nikto nevie prečo. Tomu sa dostaneme, že prečo teraz sa možno stratil nejaké dohady, ale toto sa nevypína. Lebo celý čas musíš komunikovať s tou riadiacou väžou, aby vlastne vedeli, kde sa nachádzaš. Áno. No, ale ja som tak rozmýšľal, hovorím, ty si povedal, nemám sa čoho báť, hej, akože akurát natáčame epizódu o celkom záhadnom zminutí lietadla a naozaj si neviem predstaviť, že by toto bol môj prvý let a tak to aj dopadlo. Či už nejako... Ja sa to úplne nebojím, akože videl som už týchto filmov veľa, však akože aj takýchto vecí sa už stalo veľa, ale tak vždycky si musíš povedať, že proste teba sa to netýka a ideš ty sám ďalej. Áno, nie že by som si vždycky povedal, že práve mňa sa to týka, ale... Nič iné som si nemyslel. Áno. 370, we are ready, requesting flight level 350 to Beijing. Malaysia 370 is cleared to Beijing via P-Boss Alpha departure, 6,000 feet, squawk 2157. Beijing, P-Boss Alpha 6,000, squawk 2157, Malaysia 370, thank you. Malaysia 370, welcome, able to over. Ako ste videli, a teda respektíve počuli ste to dokrútke, posledné slova pilota boli Good Night Malaysia 370, sa v podstate povedal dobrú noc. Myslíš si, že aspoň podľa mňa to znie tak, že to mohlo byť podľa mňa úmyselné zo strany pilota. Ja si pretože už som... Akože toto je bežný postup, že sa rozlúčia s väžou a on sa vlastne už mal prepájať na ďalšiu. Lenže on tým, že vypol ten smerovač, tak systém ho vypol a on sa rozlúčil a už nikto o ňom nikdy nepočul. No ale bol to teda ako pilot, ktorý mal nalietané, hej? Áno, že to nebol nejaký začiatočník. To bol v Malaysian Airlines, to bol jeden z najlepších pilotov, ale k tomu sa dostaneme, čo sa vlastne všetko stalo, všetko to je podrobne rozoberieme. Áno, ja by som teda poznamenal, že už som napríklad počul o veciach, ako bolo napríklad, že proste pilot mal nejaké psychické problémy, alebo ja vám poviem jeden príbeh, bolo to aj v leteckých katastrofách. Proste pilot mal psychické problémy z toho, že zbožňoval svoju prácu, v podstate lietanie v lietadlách a teda. A nemohol to robiť kvôli zlému zraku. Proste mal nejakú poruchu so zrakom. A v podstate mal nastúpiť na svoj posledný let, hej, že už ďalej nemohol pracovať. A kvôli tomu, že ten pilot mal psychické problémy, neviem, či si o tom počul ty alebo ostatní, tak keď bol jeho kopilot, išiel na vecko, tak zamkol dvere do kokpitu a nabúral s lietadlom do hory, ako úmyselne, normálne samovražda aj ostatnými. To bolo, tuším od roku 2000 alebo tak nejak neviem, ale viem, že aj toto sa stalo, že kvôli zlej psychike pilota to lietadlo nabúralo. Takže podľa môjho názoru, aspoň nejaké príčiny a konšpiračné teórie sa to samozrejme zhrnieme, ale môj názor, keď mám povedať takto vopred, je buď, že to mohlo byť zo strany pilota úmyselné, alebo že možno... Myslím si, že ak to bol naozaj taký pilot skúsený a mal psychotesty v pohode zvládnuté, tak možno by to nepovedal, pokiaľ by mu napríklad niekto nedržal zbraň pri hlave, chápeš? Vieš, koľko teroristických únosov lietadiel je teraz? Ja viem, no teraz neviem, ale akože bojičky sú tomu živým príkladom, takže ja už by som sa asi ničomu nedivil. Hej no. Takže ďalej by som teda asi sa vrhol na tému, prečo sa lietadlo vôbec stratilo, nie? No poďme tak teda, poďme postupne, že posledné slova pilota, poriadne si ich rozoberme. Posledné slova pilota Zahariho Ahmada Shaha v komunikácii s riadiacou staniacou boli jednoducho a bežné Good Night Malaysia 370, ktoré sme si tu už aj viackrát povedali. Tieto slová zneli pokojne a formálne ako každodenný komunikát medzi pilotom a kontrolou letovej prevádzky. Zaujímavé je, že práve tieto posledné slová boli naposledy zachytené pred vypnutím transportéra.
pochopenie tohto momentu je kľúčové pre pochopenie celej tejto záhady MH370. Prečo pilot, ktorý mal na starosti 139 životov, povedal len dobrú noc a následne vypol transponder? Niektorí tvrdia, že to mohol byť úmyselný krok v procese zlyhania, ale viacerí odborníci sú presvedčení, že toto vypnutie bolo vedomé a úmyselné. Následne sa lietadlo vzdialilo od bežnej trasy a začalo neznámu cestu nad Juhočínske more. Skutočnosť, že sa lietadlo vydalo zastaveným smerom a letelo súvisle s vopred určeným plánom, naznačuje, že to mohlo byť úplne úmyselný čin zo strany niekoho, kto mal nad tým lietadlom kontrolu. Toto je asi také objasnenie, že prečo vlastne, že toto je normálna rozlúčka, ale to, čo nasledovalo potom, už tak normálne nebolo. A nevieš, aké boli posledné slova jeho kopilota? Proste druhého pilota, Nie, či... to nejako asi nebolo, ale skôr išlo o to, že nikto nevedel, že to lietadlo sa stratilo. Lebo v Malajzii si mysleli, Kuala Lumpur teda, že už prepojili na ďalšiu väžu, lenže on sa neprepojil, ale vypol sa. Takže nikto nevedel, že to lietadlo bolo stratené. Čiže ono dlho letelo a nikto nevedel, že kde letelo. Lebo všetci si mysleli, že on ide po klasickej trase, ktorú mal naplánovanú. Áno, A ty keď... chápem, lebo... Hovorím, myslím si, že ale ak to bol teda pilot, ktorý mal nejaké väčšie skúsenosti, tak nemyslím si, že to bolo len tak. Ale prekvapilo ma, myslíš, že vôbec zaujímala sa vôbec o to lietadlo tá druhá väža, či proste nastalo celé nedorozumenie? No, toto je tiež jedna zo záhad, že oni ju očakávali, ale ty vieš, že nedokážu medzi sebou komunikať. Takže oni čakali a potom už vlastne, keď sa dlho nehlásila, tak vojenské stíhačky Malajzie začali pátrať. Aha. Zaujímavé, no akože slová boli dosť spokojné. Ako úplne Neviem, klasické, či rozlúčil sa s riadiacou väžou a vlastne nikomu neprišlo nič také, že je to niečo nezvyčajné. Asi podľa mňa nechcel nejako zbudzovať na seba pozornosť. Áno, Ale asi som ale ja pokračoval. lietadlo vôbec stratilo. Áno. OK. Prečo sa MH370 stratilo, je otázka, na ktorú stále neexistuje jednoznačná odpoveď. Jednou z hlavných príčin, ktorá zanechala MH370 neznáme, bola skutočnosť, že po vypnutí transpondéra a deaktivovaných ďalších sledujúcich zariadení lietadlo zmizlo zo všetkých letových radarov. Bez použitia GPS signálov sa z lietadla naďalej nedali odosielať žiadne údaje a tým sa stalo neviditeľné pre všetky konvenčné metódy sledovania. Tým pádom nikto nevedel, že kde je to lietadlo. A potom už neskôr začali po ňom pátrať, lebo však lietadlo sa len tak nemôže stratiť. To není gumička alebo niečo také, chápeš? Áno. Po vypnutí transpondera sa lietadlo stále bolo viditeľné už len cez signály, tzv. Pingy, ktoré lietadlo posielalo každý časový interval. Tieto pingy sa začali monitorovať po stratenej komunikácii a poskytli niektoré informácie o tom, kde sa lietadlo pohybovalo. Avšak tieto pingy boli veľmi ťažko analyzovateľné a nedali sa úplne jasne čítať odpovede. Len naznačovali, že lietadlo letelo ďalej aj po strate kontaktu. Boli posledným možným dôkazom o jeho existencii, ale neprezradili nič konkrétne o tom, prečo sa lietadlo vychytilo z trasy. Väčšina odborníkov sa zhoduje, že vypnutie transpondera mohlo byť úmyselným krokom, no zistíme, či sa to naozaj stalo kvôli nejakému tragickému incidentu alebo akcii. Tieto záhady budú stále jedny z hlavných bodov vyšetrovania. Všetko vlastne... Aha, ja som tak rozmýšľal... No, poď. Že ja som tak rozmýšľal, že v podstate aj keby dôvod toho straty lietadla bolo teda, že by bolo unesené teroristami, tak nepríde mi to nejaké extra možné, lebo chápeš, kam skryjú lietadlo tak, že by ho za 11 rokov nenašli. Až k tomu, keď sa našla čierna skrinka, nejaké nálezy trosiek, tak proste pochybujem, že to išlo touto cestou. Doteraz oficiálne našla. Toto sú všetko
dohady, lebo boli veľké konšpirácie, že kde to niekto hovoril, že ho uniesli na Vianočný ostrov, ale nepotvrdilo sa to, lebo toto lietadlo je veľmi veľké na to, aby tam pristálo. Veľmi veľa ľudí akože Áno. uvažovalo o tom, že čo sa vlastne stalo, lebo to, čo sa dozviete za chvíľku, bude pre tých, ktorí tento príbeh nepoznajú, veľmi prekvapujúce. Máš ešte ty nejaké otázky? Áno, ja len tak chcel spýtať toľko, že moja otázka ešte znie, že myslíš si, že je nejaká možnosť, že by mohla nastať neúmyselná chyba v spojení? Nie. Toto všetko sa vylúčilo, nakoľko sa všetci domnievajú na to, že tento systém je absolútne nepochybný a transponder sa sám nedokáže vypnúť. Nikto si nemyslí, že by to lietadlo nejako proste zničil ten transponder, ale on letel ďalej. Tým pádom nikto nič a žiadna technická chyba sa nemohlo stať. Lebo na vojenských radaroch oni lietadla vidia. To, že ho nevidia na letových vežiach, za to nikto nemôže. On si to asi neuvedomil, keď to lietadlo unášal. Ale to je čisto naša konšpirácia. OK, tak asi by som sa teda presunul ďalej, hej, nejaké možné príčiny a rôzne konšpiračné teórie. Áno, toto je veľmi zaujímavá časť. Prvá je samovražda pilota. Jednou z hlavných teórií je, že kapitán Zahari mohol byť zodpovedný za zmiznutie lietadlo. Tento nápad podporovali špekulácie, že mal problémy aj v osobnom živote. To je to, čo si vlastne aj ty trošku vravel. Áno, Pilot mal domáci letecký simulátor, kde sa pokúsil simulovať približne rovnakú trasu, ktorou letel MH370. Aby som to vysvetlil. On mal doma letecký simulátor a túto trasu si skúšal niekoľkokrát. Čiže padal ako tu, hlavný kde sa ale predpokladám, že nie je tú trasu, ktorou má letieť, ale tú trasu, ktorou to lietadlo letelo, nie? Áno, to, ktorou vlastne nemalo letieť. Čiže on je najväčší podozrivý, že on to lietadlo vlastne zobral alebo uniesol. Lebo našli sa všetky dôkazy. Keď sa objavili tieto informácie, niektorí to považovali za dôkaz, že kapitán mohol úmyselne zničiť lietadlo, avšak neexistujú konkrétne dôkazy, ktoré by toto tvrdenie potvrdili. Tento scenár je problematický, pretože Zahari bol veľmi skúsený pilot a nemal žiadne zjavené známky psychického stavu, ktorý by naznačoval samovražebné úmysly. Druhá konšpiračná teória je únos lietadlo. Ďalšou teóriou je, že MH370 bol únosom, a to buď už zo strany niektorého z pasažierov alebo niekoho z posádky. Existuje podozrenie, že na palube boli identifikovateľní únoscovia, ktorí prevzali kontrolu nad lietadlom a zmenili jeho kurz. Tieto teórie však nie sú podložené konkrétnymi dôkazmi a keď sa vysvetlenie zrazu zdalo logické, na túto otázku neexistuje definitívna odpoveď. Ja konkrétne som videl už dosť týchto filmov, ale nemyslím, že by to niekto tam spravil z ľudí, lebo predsa len prebrať zodpovednosť za také veľké lietadlo nie je ľahké. Však jasne. A oni plynulo leteli. No a prečo... To bol ten problém, že oni Áno, plynulo no a dlho predsa... leteli. Hej. Áno, ja som mal povedať toľko, že keď sa zoberieš, piloti tam boli dvaja, nie? No, pilot ako pilot. Áno. Nemyslím si, že by išlo výlučne iba o samovraždu, teda kapitána, z toho dôvodu, že myslím, že kopilot by mu sa v tom aspoň pokúsil malinko zabrániť, ale... Je to možné, podľa mňa ale ešte... kopilot bol veľmi mladý, tuším, neviem to presne, ale evidentne išli v tom spolu. No, preto ja som rozmýšľal toľko, že keď si teda plánoval, možno bol s niekým dohodnutý, vieš, zober si, že mu mohol prísť nejaký výhražný e-mail alebo niečo, proste nejaká správa, kde mu vyhražovali a proste nemal na výber a keďže sa našli úlomky toho lietadla a tak ďalej, tak zrejme sa to možno spackalo. Celé sa to nejako nepodarilo, vieš, a... Je veľmi divná jedna vec, že jediný telefón, koho sa prihlásil do systému, do signálu, bol vlastne telefón toho kopilota, z ktorého bola odoslaná nejaká správa, ale tu sa doteraz nepodarilo dešifrovať. Tým pádom on tuším letel nejakých pár hodín a potom sa pripojil do siete telefón a hneď ho odpojil, ale poslal nejakú správu. Čiže akože je to celkom brutál.
A tým pádom tá správa sa zatiaľ ešte nepodarila dešifrovať? Ani sa už podľa mňa nepodarí, lebo pátranie sa vlastne skončilo už dávno. Chceli ho obnoviť, ale k tomu sa dostaneme. Áno, fúha, Ešte- tak podľa mňa, keby sa tá správa podarí dešifrovať, tak tým pádom by sme asi mali odpoveď na všetko. Je to možné, Keď sa tak aj zoberieš. keď niektorí hovoria, že len písal svojej manželke, že akože odchádza z tohto sveta, ale Boh vie. Že akože je to možné, že by sa chcel učiť, neviem, no. Ale asi sa teda môžeme Ešte tu máme jednu konšpiračnú posunúť teóriu. ďalej. Áno, Požiar pokračuj. alebo dekompresia kabíny. Iná verzia tvrdí, že počas letu nastal požiar alebo zlyhanie systému, ktorý spôsobil dekompresiu kabíny. Ak by k tomuto došlo, posádka aj pasažieri by mohli byť v bezvedomí a lietadlo by pokračovalo na autopilote až do úplného vyčerpania paliva. Tento scenár je podložený skutočnosťou, že niektorí odborníci tvrdia, že požiar v kabíne mohol spôsobiť úplne zlyhanie všetkých komunikácií a navigačných systémov. Čítal som o tomto, ale mne sa to úplne nezdá, lebo keď si Ani mne, veď. zoberieš, tak hodinu po štarte by sa vlastne všetko by to zhorelo a tam by si niekto všimol, že ide lietadlo, ktoré tak ide mimo trasu, hej? Akože tých ľudí je tam dosť na to. Áno. Však jasné, mňa tak ale napadlo, ja som rozmýšľal, že to je podľa mňa, ako si povedal, aj ty tá najmenej pravdepodobná konšpiračná teória, už len z toho dôvodu, že predsa len ten sám pilot nevedel, nevedel odhadnúť, že ak by sa aj ten požiar stal, že sa stane. A podľa mňa vedel dobre, čo robí, keď trasu mal odskúšanú. Áno. A Na niektorí tom- dokonca hovoria, že keby to bol za Harry, tá prvá možnosť, že on musel to lietadlo zrútiť do mora, lebo mu vlastne došlo palivo. Ale to je opäť len konšpiračná No. teória a ja si myslím, že je dosť pravdepodobná. Že chcel teda pristáť na nejakom ostrove, niekto hovorí, že v Kazachstáne, niekto na Vianočnom ostrove, ale to si nikto nemyslí. Ale že mu došlo palivo, tak to musel hodiť do mora. Ale No, akože to je sa, možné, že by sa tam... doteraz sa nič nenašlo, žiadne trosky, čož nikto nechápe. Jak veľké lietadlo môže takto zmiznúť? Áno, a ja sa chcem spýtať, že kde sa vlastne potom našla čierna skrinka? Ona sa nenašla, toto sú všetko len dohady. Sú ešte z veže, čo všetko oni počuli a keď sa odpojili po hodine, tak nikto nevedel nič. Aha. Fá, jak nad tým tak rozmýšľam, tak je to celkom akože závažné, keď sa to zoberieš. Je to Že brutál. takto zomrelo možno 200-300 ľudí. Nie, že možno, oni tak zomreli, lebo zomreli proste. Však jasne, vieš, lebo tak povedzme si na rovinu, že proste niekoľko tonové lietadlo len tak v garáži neukrieš, Tak. vieš. A dokonca veľmi veľa ľudí sa potom pustilo do pátrania, internet je silný, ale všetky garáže, teda hangári, kde sa schovajú lietadlá, ktoré boli okolo, v Kazachstane našli jeden, kde by sa teoreticky to lietadlo zmestilo, aj tam nejaké pristálo, ale Kazachstan hneď vyvrátil, že to nebolo vlastne lietadlo, ale niečo, čo testovali. Takže to je podľa mňa dosť mimo. Takže ja si myslím, že on to Áno. lietadlo uniesol, ale nevydržalo palivo. Áno, a myslím si, že teda, keď Kazachstan povedal, že tú teóriu teda vyvrátil, myslíš si, že hovoril pravdu, alebo sa to snažili iba Myslím, že celé... hej, lebo veľmi Ty veľa ľudí, koberec. fotografov tam bolo, ale reálne to lietadlo tam nikto nevidel. A len také veľké lietadlo dostať z toho letiska preč, tak snaď by si niekto všimol, že tam pristávalo také veľké lietadlo. Lebo Áno, však jasné. 200 je dosť veľká. Není to malé komerčné lietadlo. Však jasné. Ale hovorím, podľa mňa mal pilot všetko veľmi dobre premyslené a myslím si, že aj kopilot, že podľa mňa musel vedieť aspoň čo robí, keď teda tomu nezabránil nejakým spôsobom. Dosť pravdepodobne, hej. Skôr ma prekvapilo, že však vieš, tí ľudia, ktorí boli v tom lietadle, však lietadlo má nejakú free Wi-Fi, či nemá? No, má, ale v tej dobe podľa mňa ešte nie. Určite, vtedy ešte nie. Len vieš, ty keď sedíš v tom lietadle, ty nevieš, kadiaľ máš letieť. Chápeš? Ty si furt, Aha, okolo tak to je teba je pravda. furt modro a oblaky.
Ja keď letím, neviem kaďa letím, hej, takže Áno, ale tak v tom prípade, že teda ak by tam nebola žiadna sieť, vieš, alebo poďme takto, ak by tam teda nejaká tá možnosť spojenia bola, tak v tom prípade môžeme rovno vyvrátiť, aspoň podľa mňa, že by to bol teroristický únos, keďže myslím si, že tam by niekto napísal, že chápe, že vidí, že lietadlo prepadli teroristi, alebo dačo. hej, Ale asi to je iba pravdepodobne, moja hej. domienka, vieš. Ale tak je to Len, všetko je o domienkach. Toto podľa mňa nikto nikdy nepotvrdí. Ale asi áno. polož ďalšiu otázku a poďme ďalej. Hej, ja by som sa teda vrhol na 5. kapitolu, alebo bod, 5. bod tejto epizódy. A to je konkrétne téma pátranie po lietadle a nálezy trosiek. Pátranie pod MH370 sa začalo okamžite, hneď po jeho zmiznutí. No bolo neobyčajne zložité. Obrovské oblasti oceánu museli byť prehľadané s pomocou satelitov, lodí a ponoriek. Celkové pátranie trvalo viac ako 3 roky. A stalo sa z jedným z najnákladnejších vyšetrovacích procesov v histórii letectva. Si zober, že oni furt 3 roky pátrali, keď už vedeli, že tí ľudia sú mŕtvi. Akože nechcem, aby to vyšlo morbidne, vyznel morbidne, ale si zober, akože... Na čo? Však hej, ale tak vieš, aspoň podľa mňa aspoň už len z toho dôvodu vieš, lebo toto môžem povedať aj o vyšetrovaní leteckých nehôd, že veď ľudia sú mŕtvi tak, lietadlo zničené, tak na čo to vyšetrujú, No ale áno, podľa mňa že 3 roky. dôvod Oni to to má väčšinou úplne, vyšetrujú hneď, keď sa stane nejaká katastrofa. Tak to sa akože oni hej, ale vytvali 3 roky. keď si tak zoberieš, tak chceli zabrániť podľa mňa aspoň nejakým spôsobom tomu, aby sa to opakovalo, ale neviem, mne to celé príde také, že ak by sa lietadlo malo teraz zrútiť, tak myslím si, že by ho našli skôršie. Podľa mňa toto bolo viacej ľudí, ktorí vedeli, čo robia, lebo ak za 3 roky proste nenašli po tom lietadle ani zmienku, tak mi to nejako nevychádza. Až na to, že oni niečo našli. Totiž v lete 2015 bol na ostrove Reunion, prepáč, ak som to zle prečítal, v Indickom oceáne objavený flaperon. Časť krídla, ktorá patrila MH370. Fakt to aj potvrdili ľudia, ktorí pracovali akože tam v tom leteckom týme a potvrdili, že je to časť krídla. Čiže oni niečo našli a podľa toho sa snažili cca trasu nájsť. Vy ju teraz vidíte teraz na obrazovke, kto pozerá na YouTube, kto pozerá na Spotify nevidí, ale tak vypočujte si aj na YouTube. Tento nález bol prvým fyzickým dôkazom, že lietadlo skutočne havarovalo v tejto oblasti. Postupne sa našli aj ďalšie malé kúsky lietadla. Tieto nálezy potvrdili, že MH370 skončilo v Indickom oceáne, ale väčšina trosiek sa stále nenašla. Zostáva však veľa nejasností, pretože čierne skrinky a ďalšie kritické dôkazy zostávajú nezistené. Pátranie bolo obmedzené technológiou a neexistujúcou presných koordinátorov. Áno, toto chcem ešte povedať k tomu toľko, že mňa iba zaujíma toľko, že povedať, keď dokázali nájsť krídlo, tak Našli celé ak, krídlo. čo si ty Oni povedal, našli že flaperon. To, čo sa vyklápa, keď lietadlo brzdí. áno. Áno. Ale aj tak, akože... No, samozrejme, Máš pravdu, hej. ako akože... mohlo to... Hej, no mohlo to akože odplávať, ale... No, myslím si, že ak by to bola klasická letecká nehoda, tak myslím si, že by to dokázali s nejakým spôsobom vypátrať, vieš, keďže povedzme si na rovinu, že nemyslím si, že by zvyšok lietadla bol tak ďaleko, alebo keď nedokázali nájsť nič ďalšie, chápeš ma, ne? Áno, ja to rozumiem, len akože mňa to čuduje, lebo keď to našli niekde tam, tak logicky aj to lietadlo tam musí niekde tam byť. Lenže čítal som niekde správu, že to žeraj z toho lietadla len odpadlo a ono ešte mohlo pokračovať, aj keď opäť je to dohad. Ale to lietadlo, keď sa niekde stratilo, tak je pre mňa veľmi divné, že také veľké lietadlo nikto nikdy nenašiel. Však veď, ako, dobre sa takto, hej. Jak veľká je tá časť toho krydla, ten flaperon, či jak sa to volá? Peron z Boeingu 777 je teda súčiastka, ktorá bola nájdená na ostrove Reunion, prepáč, ak som to teda prečítal, a patrila pravdepodobne MH370. Je pomerne veľký diel.
rozmery flaperonu z Boeingu 777, dĺžka približne 2 metre, šírka približne 0,5 metra až meter, závisí od časti zakrivenia. Čo je flaperon? Flaperon je kombináciou klapky, flap a krídla aileron. A som to zle prečítal. Ovládacieho prvku na krídle, ktoré pomáha lietať. Pomáha lietaniu, meniť smer a výšku, najmä pri štarte a pri pristávaní. Čiže inak on sa našiel až Chápem. 16 mesiacov potom, ako pátrali, takže je to dosť dlho. A Áno. nechápem, jak je možné, Toto- že ho našli na tom ostrove. Si zober, že ako ďaleko museli až ísť. No ale podľa mňa, potom mi to príde nejakým spôsobom, že sa to bije s tým, čo je podľa teba aj mňa asi najrelevantnejšie, že chcelo teda to lietadlo uniesť, ale stratili benzín. Neviem, nejako mi to nepasuje do tejto konšpiračnej teórie, lebo inakšie by nemalo dôvod, aby ten flaperon, chápeš, odpadol. Áno. Dokonca tu teraz vidím, že to je 4000 km od poslednej známej pozície lietadla. Takže je to dosť ďaleko na to, aby to lietadlo vlastne tak dlho letelo. Podľa mňa. No a koľko kilometrov za hodinu ide lietadlo? Rýchlosťou? Dosť. Dosť. Ako rýchlo letelo lietadlo MH370? Toto lietadlo podľa nejakých neoficiálnych záležitostí cestovnú rýchlosť má približne 900 km v hodine, čo je približne 480 a 500 uzlov. Čiže je to dosť, Áno. keď zoberieš. Áno. Masaker. Že 4000 km to bolo OK, toľko kilometrov za hodinu, tak no to je skoro 1000, tak myslím si, že za 5 hodín, vieš. No tým pádom 5 hodín lietadlo letelo, nie, a potom sa našlo hento po zmiznutí, no. To je Je to dosť. akože, no je to zaujímavé. Poviem na rovinu, že toto je napríklad vec, ktorá ani mne nepoberá mozog, pretože aby sa 3 roky nevedelo nájsť veľké lietadlo, no podľa mňa úprimne, ja si myslím, že nebude to len taká nejaká, jak si to myslím, že to proste podľa mňa nebude iba klasická nejaká havária lietadla pri pokuse o únos, keďže lietadlo sa nikdy nenašlo, chápeš? Ja chápem a je to, myslím, že pre všetkých veľmi veľká záhada. Takže masaker. Áno. Ďalej by som prešiel asi teda, ak máš ešte niečo k tomu, tak kľudne povedz. Už asi nie. Poďme Ale pokračovať. OK, tak ďalej by som teda prešiel na kapitolu, no teda bod podcastu, a to je vyšetrovanie a jeho kontroverzie. Výsledky oficiálneho vyšetrovania nie sú uspokojivé. Medzinárodná skupina vyšetrovateľov vydala v roku 2018 správu, ktorá neuviedla žiadnu definíciu príčinu zmiznutia. Skôr naznačila, že lietadlo sa pravdepodobne zrútilo v odľahlej časti oceánu, ale neexistujú dôkazy na potvrdenie žiadneho konkrétneho dôvodu. Niektorí odborníci a rodiny obetí kritizovali tento prístup, pretože sa nikdy neuskutočnilo konkrétne nové pátranie, ktoré by zodpovedalo na kľúčové otázky. Týmto vyšetrením sa riešili niektoré kľúčové otázky, ktoré rodiny Týmto vyšetrením sa nevyriešili kľúčové otázky, ktoré rodiny obetí a verejnosť stále majú. Bez dôkazov sa všetky teórie stali len špekuláciami. Čiže, akože, aj mne kebyže niekto takto zomrel, furt by som sa pýtal, tiež by mi toto nestačilo. Čo ty? Však samozrejme, to je asi jasnačka, ale no príjemne také, akože samozrejme, že veľká časť oceánu je ešte nepreskúmaná, ale keďže je nepreskúmaná, tak podľa mňa by ani len ten pilot nevedel, kadeľ má letieť, chápeš? Neviem, oni našli v jeho... Ja sa chcem spýtať toľko, že ako zistili, že tú istú trasu, kadeľ lietadlo išlo, aj keď malo natrénovanú, mohli pozrieť nejaký záznam zo simulácií? No, on mal doma simulátor, ako som už hovoril. On mal doma vlastný letecký simulátor. Normálne si ho zostavil. A tam našli niekoľko razy, že si túto trasu prechádzal. Čiže je dosť pravdepodobné, že to vlastne tá trasa smerovala tam. Lenže nevyšlo mu palivo. A cca niekde, tuším to bolo 500 km odchýlka, kde spadlo ten
fliperom to krídlo. OK, a prečo? Neviem, či pozerali alebo nepozerali, ale mňa zaujíma, že či, ak teda vieš, že či hľadali vôbec po tej trase, ktorú pilot trénoval. Ale to asi samozrejme nie. Áno, lebo akože až po dlhšom čase potom zistili, išli vlastne prehľadať domy a našli na leteckom simulátore Zahariho presne tieto trasy a oni si ich aj prechádzali, ale akože nič nenašli. Podápali sa do fakt veľkých hlbín, ale nikto nič nenašiel. Takže doteraz ani ja Wow. nechápem, jak sa taký veľký stroj môže vypariť bez ničoho. Proste je preč. Hej, pre mňa ale v tejto epizóde bol celkovo najväčší zvrat to, že pilot si to teda trénoval, lebo No. inakšie, povedzme na rovinu, že inakšie by boli možnosti dve. Buď nejaké psychické zrútenie pilota, alebo teroristický únos. Aspoň podľa mňa. Áno, Lenže ale si... keď si tak zobereš, No. tak od vtedy, jak zmizla MH370, sa veľa vecí zmenilo. Napríklad začali sa zavádzať systémy na nepretržité sledovanie lietadiel. Teraz už to nedokážu podľa mňa až tak ľahko vypnúť. Zlepšilo sa zdieľanie radarových dát medzi krajinami, tým pádom už každý vie, kedy, kto a danú krajinu, kedy lietadlo opúšťa. A zrodila sa diskusia o transparencii vo vyšetrovaných. MH370 je pripomienkou, že aj v dnešnej dobe môže svet prísť o 239 ľudí bez stopy a že aj po 11 rokoch môžu rodiny čakať na odpoveď, ktorú možno nikdy nedostanú. Je to úplne Áno. šialené. Ja tiež nechcem znieť teraz nejako extra morbidne, ale musíme uznať, že toto letecké nešťastie vrátane ako aj všetkých ostatných, vždycky to je na niečo dobré. Vieš, keď to zobereš, myslím si, že teraz viacej prejdú takýmto rôznym situáciám, keďže to, ako si povedal, tú techniku vylepšili. Čiže aspoň dačo to je možno jediná pozitívna stránka, že môžeme dúfať, že už sa nič takéto nebude opakovať. No, dúfam, že nie. No takže dúfam, že myslím, že toto bola celkom zaujímavá a samozrejme aj dlhá epizóda. Určite. S celkom zaujímavým príbehom a šokujúcimi zvratmi, ale to už bude pre túto epizódu teda viac menej všetko, tak teda prenechávam slovo ešte Matiovi, nech dá on nejaký svoj záver. Záver podcastu a môj osobný odkaz. MH370 je viac než len záhada. Je to ľudský príbeh, plný bolesti, neistoty, nádeje aj smútku. Nezáleží len na tom, čo sa stalo. Záleží na tom, aby sme si ich pamätali. Aby sme na nich nezabudli, že za každým číslom bol človek, mama, otec, dieťa, kolega a kamarát. Môžeš pokračovať. No, ako povedal teraz Matej, akože naozaj pekný záver tejto témy, naozaj hovorím smutná a zaujímavá, celkovo plná záhad téma. Ale to bude teda, ako som už povedal, všetko. Dajte vedieť, ak sa vám táto epizóda páčila. Môžete si to pozrieť tak, jak aj na Spotify, tak aj na YouTube. A dajte vedieť, či by ste chceli viacej epizód s Matejom. A či sa vám táto zostava páčila. A my sa teda vidíme asi pri ďalšej epizóde, takže čau. Čauko.